Príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznamy Mestského rozhlasu. Vojenský útvar Sereď oznamuje občanom, že v dňoch 5. a 6. októbra 2016 sa budú vykonávať streľby ostrou muníciou na pištoľovej strelnici vo vojenskom útvare v Seredi na Kasárenskej ulici v čase od 6. do 16. hodiny. Pozývame vás do knihkupectva Slnečnica, ktoré sa nachádza v objekte Mestského kultúrneho strediska Nova na ulici Dionýza Štúra, vchod od Cukrovarskej ulici. Pri príležitosti mesiaca úcty k starším si v mesiaci október môže každý zákazník starší ako 62 rokov so zľavou 10% zakúpiť alebo objednať akúkoľvek knihu. V knihkupectve Slnečnica v októbri ponúkame na všetky krížovky, detektívky a knihy o záhradkárstve 10% zľavu. Vďaka knižnému raju si môžete v knihkupectve zakúpiť vybrané knihy so zľavou až 88%. Počas celého roka platí v knihkupectve Slnečnica celoročná 10% zľava na všetky knihy pre každého zákazníka, ktorý pri kúpe knihy predloží 5 lístkov z rôznych kultúrnych podujatí, filmových alebo divadelných, organizovaných Domom kultúry v Seredi. Taktiež každý zákazník, ktorý nakúpi v knihkupectve Slnečnica nad 15 eur, dostane kupón s 10% zľavou na občerstvenie v Cinema bufete kina Nova. Otváracie hodiny sú pondelok až piatok od 10. do 12. a od 13. do 18. hodiny, v sobotu od 10. do 12. hodiny. V knihkupectve Slnečnica si tiež môžete objednať knihy a tak ušetriť na poštovnom. Bližšie informácie môžete získať aj na internetovej stránke slnečnica.sereď.sk alebo na telefónnom čísle 0948 886 543. Pozývame všetkých predávajúcich a kupujúcich na burzu detského šatstva, hračiek a športových potrieb, ktorá sa uskutoční v sobotu 8. októbra od 9. do 12. hodiny na námestí Slobody pred Retro Café. V prípade nepriaznivého počasia v Dome kultúry v Seredi. Poplatok pre predávajúcich je 1 euro. Prihlasovanie je na e-mailovej adrese mamaklub.sk@gmail.com. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 4. októbra na sledovanie animovaného dobrodružného filmu s názvom Cesta do fantázie. Začiatok predstavenia je o 19:30 minúte.